Dámska ľadvinka Hit Victoria. Táto ľadvinka je vyrobená z ekokože. Na prednej strane sa nachádzajú dve vrecká na zips. Vyznačuje sa aj svojím nápisom Victoria v prednej časti. Na zadnej strane ľadvinky sa nachádza vrecko na zips. K ľadvinke je pribalený základný, nastaviteľný, odnímateľný popruh, ktorý jednoducho uchytíte pomocou karabíny. Popruh je možné jednoducho vymeniť a zakúpiť si iný farebný popruh z našej ponuky. Vnútro ľadvinky tvorí jedna hlavná priehradka a malá kapsa na zips. Do ľadvinky zmestíte všetko, čo potrebujete mať na cestách so sebou. K dispozícii je hneď niekoľko farebných variantov.